Ahoj. Dneska tretíkrát a dneska naposledy. 3 stačia fakt na deň. Hlavne ráno som dával 2 videá na Ragnara aj Dezen Provincien, takže do včera zo strihy, tak to musí dneska akože výsostne stačiť. Vidieť je tam na pozeranie hodne. A to ešte pribudnú aj zajtra, asi aj pozajtra, pretože fakt replov mám šialene veľa. Nie všetky budem uverejňovať, už som niektoré videl, ktoré uverejňovať nebudem. Ale videl som ich. Derpit reporting for duty. Otto Weston, Kristove. No koniec toto. Čistá osmička, bitka ujo Pompej. Zobral Alsashio. A robil s ním veci, za ktoré by som sa hambil. Ale ja to zrýchlim. A ježišmarja, to je grafika. Ja to, tento úvod to tu zrýchlim a potom si povieme, pretože on samozrejme Pompej zasa namiesto poslania replayu mne do mailu mi poslal rovno odkaz na WoW's replays, kam to narval. Keďže bohužiaľ Asashio je limitované tým, že svoje torpeda môže použiť len na bitevky a lietadlovky, tak on si veľmi nevyberie, čo vlastne chce torpiť a čo vlastne chce robiť v tej hre. Tak uvidíme. Ja teda výsledok samozrejme viem, ale keď som videl to, čo sa dialo, a videl som to tak v rýchlosti, tak si hovorím, že tam nám stojí Monarch s Vladivostokom. A no, ja už by som kámo dával Reloader. Neviem, či si ho ty použil aj ty, alebo nie. Ja už by som to tam normálne rval. Pretože hento sa doslova, že kilečky zadarmo. Vladivostok nešiel úplne dopredu. A je to celkom zaujímavé, že na celej tejto strane sa zrovna enemáci vykašľali na celú pravú stranu a nikto vás nešiel spotnúť, ako ten Lightning zjavne prešiel na stred mapy, no zlatý chalaň, musím povedať. Jako to bych takému dedečku asi hodne poďakoval, keby akože ani len nemal elementárny záujem sa dojsť pozrieť na tú stranu, že počkaj, nejde nám niečo do boku, no tak ako priateľu. On ide po zahostelu Pompej, to si nevidel? Jaj. Bobe, však ale on ti ide za ostrovom. No tak, toto už bolo lepšie. Nepoď, trošku ti to zrýchlime. Toto tvoje torpenie, pretože tam bol Reloader. No. To je keď sa snažíš vlastne dozumovať na torpeda a postlača všetko. Jedno, druhé, hezky, tretie, bum, prask. Kámo, torpeda z Asashia majú šialenú výhodu v tom, že sú neskutočne, ale neskutočne silné. Neskutočne silné. Toto trochu urýchlime, pretože ja viem, že Ujo Pompe čo tu urobil. Tým, že ho nechali kompletne prejsť, tak samozrejme on nepocitoval absolútne potrebu používať v tejto chvíli dela, pretože to bolo zbytočné. Vzhľadom na to, že fakt vieš torpiť len bitevky a len lietadlovku, tak ako pre teba ideálne dostať sa v podstate odzadu tým bitevkám a akože máš vybavené. Pokiaľ nevystrelíš, nikto ťa nevidel, nebol si v živote spotnutý, čož v tomto prípade je proste pravda, chodíš a odzadu púšťaš torpeda. Takže ja to trošku budem zrýchlovať, pretože tu není veľmi veľa akcie, čo sa týka akože normálnej akcie, ktorá by v podstate bola nejaká smerodajná, ona príde až ku koncu. Tam zase idú torpeda na obi dvoch, aj na Vladivostok, aj na Monarcha. Kámo, tí musia mať ale hodne, že, jak sa hovorí po slovensky, hlavu smutku, pretože je ako, aby ťa odzadu nariť torpilo Asashio zrovna, ktoré má neskutočne silné torpeda. Jako je strašne pekné, že enemáci majú konečne 3 DDčka uprostred kepu alebo uprostred epicentra. Je to veľmi fajn, ale ako nechať si zadarmo odzadu zrektiť bitevky Vladivostok dead. Chudák Vladivostok, akože toho lutujem, lebo pred ním pošujú C2 bitevky a do toho 2 DDčka, kámo, jedno nablízko ich torpí, druhého odzadu, ešte k tomu Asashio.
no enemánske DDčka síce akože kepiček majú, ale... Ale lode z vlastného týmu strácajú, kokos už rimujem jak head, head to top normálne, pozri sa. Toto to predlžíme, úplne presne viem čo ide robiť, viem vám to asi všetkým jasné, keď ide pujičko veľa a niekoho hľada. Myslím, že enemácka lietadlovka bude mať za chvíľu návštevu, ako nám to tam rozsvitne na tej minimape tú lietadlovku. Samozrejme nemá to čo iné robiť v tejto chvíli. Jako to Asashio, bohužiaľ Asashio je v týchto veciach veľmi limitované. Medzi tým nám chcipli nejaké lodičky vlastné z týmu. Asashio je fakt v tomto bohužiaľ veľmi limitované. Tam to ide na Lenina, ktorý sa otočí okolo skaly. Lenin netuší, kámo, máme tu lietadlovku. Došiel nám boostiček. A toto viem, že tu sme tie torpeda trafili na píču. To viem proste rovno. Tu nám tie torpeda, ako teraz sa idem pozrieť, čo si s tým vlastne spravil. Pretože tá lietadlovka tam stála, no. No. Okej. Okay. Až na takúto vzdialenosť si torpil. Ja by som teda išiel akože bližšie. To bol Lenin, niekde na pozadí. Pre istotu. Toto už tam doslova pláva na lietadlovku. Lietadlovka sa stále nepohla. Nevníma, že je spotnutá. Neviem, či z enemákov nikto nekliká, že halo, tam je Asashio. To už musí byť všetkým absolútne jasné, že Asashio je za nimi všetkými. Vidíš to? Tie torpeda v tejto hre proste robia takúto strašnú srandu, že vzhľadom na to, že ty si si proste mierne potočil a pustil, tak niekoľko torped trafí tú loď. Toto si mohol mať proste čistý kill, bez nutnosti to dorábať. Na budúce si trošku počkaj a vážne choď bližšie, keď už si v tejto situácii. Enemáci vyhrávajú, majú 2 minúty do konca, hore to vidno na časovači, už 4 dní niekto im zablokoval proste cap. Lietadlovka sa pohľa enemácka. Bolo na čase. Teraz sa blíži pre istotu Bismarck. Kámo, to proste chceš mať Asashio. A takýto pasívny enemácky tým. Je to super. Nechápem. Jako je pravda, že tie DDčka v strede mapy jednak stále držia ten stred, jednak majú body a hlavne keď si všimnete ten počet ľudí, ktoré žijú a ktoré sú mŕtve, tak je úplne evidentné, že proste enemácky tým fakt vyhráva, ale... Doslova si nechať Asashio vpáliť dozad a nestarať sa o to, pritom už to tam vytorpilo 3 bitevky. 2 dokonca z toho zabilo. To nám idú torpeda na Parsevala. Parseval hľadá DDčko konečne okolo seba. Zetko našlo Bensna na strede mapy, tam je to vidno, vám to zväčším. Medzi tým Parseval utekol z tých torped. Takže vidíš, toto je tá situácia, že keby si bol vystrelil hneď, alebo respektíve počkal si s torpedami, tak celý tento moment, kedy musíš dorábať kill na lietadlové lodi, byť nemusel. A Zetko nezvládlo fighty s Bensnom, lietadlovka nás torpí na slepo. Lietadlovka nám zahorila. No, 3000 HPček na lietadlovke, poď to doklepneme. To bude také akože ňamka, takzvaný desert. Výborne. Lietadlovka doklepnutá, my máme full HP, Benson má 6000. Takže, no. Tak. Lietadlovka sa nás snaží torpiť odzadu. To už nepomôže. Hold. Enemácka lietadlovka premerala svoju šancu, kedy sa mala brániť. Benson je kill číslo 4. A v tejto chvíli jenom ako ostávajú do bitevky, takže... Jako... Vieš... Obsadiť v epicentre stred... To tí ľudia fakt vždy túto mapu hrajú veľmi, veľmi divne. Vždy. Neviem prečo, ale tento mod je proste pre túto hru úplne špatný, pretože... Buď nájdete tým, ktorý úplne sa na ten stred vykašle, tým pádom enemáci obsadia stredné dva kruhy,
v tom treťom stoja Kempia a tá hra skončí za extrémne rýchlu dobu, ja neviem, za fakt pár minút dokáže skončiť tá hra. Pri tom kľudne môže žiť väčšina ľudí z oboch tímov. Len vďaka tomu, že v podstate body nabiehajú len tomu týmu, čo to obsadil. A v tej chvíli nadávate na vlastné tetečka, že prečo nie sú schopné ako aspoň jedno vojsť do toho stredu zablokovať to, však ako to nevidia to skore hore a podobne. A toto bol zase opačný extrém, že poďme všetci stredom, ale úplne sa vykašlíme na kraje, ako boli tam 4 dedečka na každej strane, vrátane lietadlové lode, čo teda by si mal podľa takej hernej logiky by si mal vidieť hodne veľa z tej mapy a mal by si mať de facto skoro všetko stále rozsvietené, pretože dedečka sa budú spotiť navzájom, do toho lietadlovka nasvietí to, čo náhodou nie je vidno. Tým pádom úplne pohodičková hra, úplná pohoda, čo sa týka rozmiestnenia, čo sa týka proste postavenia na tej mape. Vieš sa pozrieť, vieš si to rozmyslieť, nemáš s tým problém, ale tu? Enemáci? Enemáci proste, tri dedečka enemácké sa vorovali do stredu a úplne sa im vykašľali na tie kraje. Kámo, ten fail, jak pustiť dedečko okolo a dokonca zrovna, ja sa pozriem teda, ktoré tam majú, oni tam, čo tam mali? Benson, Zetko a... čo tam máme ešte? Lefantask, no. Tak zrovna Asashio je z tých 4 dedečiek fakt, že najväčší prúser, najväčšia hrozba. A zrovna tú najväčšiu hrozbu si pustiť dozadu a nestarať sa o to. Pritom bolo úplne evidentné, aké torpeda na tých ľudí idú. A z akého dedečka, pretože ani Fantask, ani Benson, ani Zetko nemá hlbiné. Takže bolo hneď do začiatku jasné, kde je Asashio, na ktorej strane. A tí ľudia si to nevedeli celý čas povedať, či je to proste veľký fail, ale fail nemá, ako chvála Bohu. V tomto prípade. A ako ja som dosť rozčarovaný z toho, že áno, Pompej bude mať super peknú hru, samozrejme je úplne všetkým jasné, kam ten Bismarck pláva, akým smerom. Myslím, že tu je to ako úplne evidentné, jak táto hra skončí a dopadne. A ako Pompej pozične to zahral to, čo mu enemáci dovolili, pozrieť sa veľká ráže, spojenec, Kraken. Ako nabehlo to tam. Samozrejme, bol počuť ohňostroj, takže to bolo ešte Yamamoto. Budeš sa hádať. Jako... Pompej super. Krakeniak za Sašiom, 177 na dedečko, vždy výborné. Kraken do toho je extra super dobré. Veľká ráže, spojenec do toho, jako... Ja teraz musím vedieť, z ktorej strany ty ideš, toto si ty. 2700 bez expov, úplne evidentne, kto tú hru rozhodol, doslova rozhodol tú hru. Proste nechápem, pritom je nemácké dedečka, pozrite sa na tú tabulku. Benson hore, Lightning hore, Harekaze hore. To znamená, tie dedečka oni hrali. Lenže oni proste rekli to, čo bolo v strede a absolútne nejaký ten... Nechápem, či potom tie... zrovna tie lode, ktoré boli prvé na tej pravej strane, kde Pompej štartoval, či oni nevedeli kliknúť na tú mapu, že halo, tu je dedlo, však ako vytorpilo nás, alebo robte s tým niečo. Dokonca pozri sa na to, ten Vladivostok, čo bol mŕtvý od dedečka. On bol dokonca spolu s Bismarckom a lietadlovkou v jednej grupe. Počkaj, toto je áno, dedečka som dobre okomentoval, ale tu je... Aha, Parsoval posledný, ten si nezalietal. A kde máme ten Vladivostok, pardon, tu je. Niečo som sa pomýlil vlastne, som myslel, že... Tu je Vladivostok a kde máme... Tá Donkesa, nebol Bismarck, kto tam bol? Tam bol Monarch, že? No podľa toho skore, po prehre. Ako dovtedy chlapci stihli niečo spraviť. Divím sa, že si neklikli, ale fakt ako divím sa tomu, veľmi, veľmi sa tomu divím, že si neklikli. Vláha, to je to, PHBC Conner, no. Parseval, Lenin, Bismarck. Ani jeden. Jako... Asashio dozad, to chceš? Keď chceš byť v cap, jednoznačne, to... Neexistuje lepšia voľba. Niečo, čo má akože pre istotu 20 km torpeda s damage-om cez 20 000 na torpedo reloaderom, aby ti ich pustilo rovno do piči plnú rič. No to je hodne dobrá voľba. No enemáci samozrejme, enemáci úplne špatný. Pompej to vychytal, takže Pompejovi gratulka k super dobrej a extrémne ľahkej hre, musím povedať. Jako kiež by takéto hry mali všetci a stále. A není o čom. Za mňa super. Pompejovi díky moc za poslanie replayu a vám chlapce a devčata díky moc za pozeranie.
Počujeme sa na streame Rose dneska večer. Blackout.